Poď. Nemáš ťavu. Tak nechaj, potiahneme. Jo! Záper! Tu sa nedá chodiť. Táhaj to lano, poďme! Poďme, chlapci, ťaháme to lano, ťaháme. Spagety, aby sa videlo oč kráči.
Peťko, ale povedz im to, že toto si ty vymyslel. Vieš, to si ty vymyslel, nie ja. To som ja nevymyslel.
ešte raz. No ale bez rozbehu nebolo to zlé. Prvýkrát to bol ďalej. Malá rýchlosť.
pozor, pozor na ten strom. V tomto kone sa máš koreň. Ani sféry neberú obi dve? Mne sa zdá, že išli obi dve. No? Hej, nejak to skúsime pomaličky to.
ešte dám jeden pokusík taký. Dobre, my hovoríme, že už ideme na sebe. Počkaj, toto je ten moment. Dám ešte jeden pokus. Dám ešte tri pokusíky, no veď dobre, však. Dobre, no. Počkáme na teba.